Štiavnická obývačka je priestor, ktorý spája a inšpiruje. Budeme sa baviť so zaujímavými ľuďmi, ktorí tu tvoria, aby ste aj vy mohli zúžitkovať ich skúsenosť pre svoj vlastný projekt, ktorý možno zatiaľ nosíte v hlave. Je prirodzené, že tá cesta nebýva vždy ľahká a aj o týchto témach sa budeme rozprávať. Ja vás obe sledujem už dlhú dobu a teda aj poznám. A mne príde veľmi zaujímavé, ako vaše dva úplne odlišné príbehy smerujú k tomu istému. A že ste si časom vytvorili veľmi inšpiratívne vlastné módne značky. A to bude téma tohto rozhovoru. Môj príbeh vlastne začal, keď som otehotnela a som sa rozhodla, že vlastne sa budem z Prahy sťahovať do Banskej Štiavnice a vymyslela som si tehotná v kancelárii, že budem vyrábať bábiky. Takže od výroby bábik som sa dostala vlastne až k ekoprintu a vlastne šitiu oblečenia. Ja som dosť dlhú dobu mala možnosť sledovať, ako ty v tom tvojom príbehu, ako si tým plávala, tým celým procesom tvorby tvojej originálnej značky. A viem, že tie korene sú dávno v detstve. Tak ja sa smejem, že to je vyvrcholenie snahy 3 generácií, lebo u nás sa to tak trochu dedí. Ale myslím si, že keď je to detský sen a keď ťa to naozaj baví, tak prečo nie? Živiť sa dá aj ľahšie, ale určite aj ťažšie. Kati, ty si sa síce najprv ocitla na Ekonomickej univerzite a študovala si teda úplne niečo iné, ale potom ťa to aj napriek rôznym možno pokusom predsa len do takej tej kreatívnej zóny nejakým spôsobom vyhodilo. Mňa to vždycky lákalo, takže ja som si potom v priebehu rokov vlastne doštudovala trošku umenia, takže som študovala na Inštitúte tvorčej fotografie a potom vlastne som pracovala presne ekonomické joby a vlastne až keď som otehotnela, tak som si uvedomila, že vlastne je taký ten dobrý čas a dobrá príležitosť zmeniť vlastne to moje smerovanie, takže vtedy som pristúpila k tým bábikám. Ale že to znamená, že dobrý čas, že v tomto posune? Za mňa ja som si to tak ako keby dovolila, že sa môžem naozaj venovať nejakým kreatívnym činnostiam a zobrať si to ako vlastne to dieťa a materská bola pre mňa taká výhovorka, že vlastne si to môžem dovoliť skúsiť. Že únik od tej monotónnej práce z tej kancelárie a posun do tej kreatívnej. Tvorivej činnosti, no. Tak to je úplne že ideálne obdobie, kedy žena má pocit, že to je asi najnáročnejšie obdobie s tým malým dieťaťom. No, ale to som na začiatku nevedela. A Miši, v tvojom prípade to bolo ako? Ako si sa dopracovala k tomu, že máš naozaj svoju vlastnú značku? Na strednej škole sa to už začalo nejak tak veľmi presne rysovať. Neveriť len tomu, že návrhár je len o papieri, ale návrhár je aj o tom, aby to vedel technicky minimálne zhodnotiť, ako sa to bude realizovať. Lebo nie vždy je to tak, že sa moje ruky toho dotýkajú od začiatku až do konca, ale musí mať aspoň nejakú šajnu o tom, ako bude prebiehať výroba toho výrobku. Tvoja značka Momoko má aj konkrétny význam. To slovo samotné má konkrétny význam. Ja Čo to znamená? Je to dievčenské meno z japonského kalendára. Veľmi ma zaujíma Japonsko a celá ich kultúra. Aj vlastne tam čerpám veľa inšpirácií. Takže Momoko je dievčenské meno pre babiky. Áno, má aj význam a je to vlastne broskyňový strom. Áno. A tá inšpirácia z toho Japonska v akom zmysle prichádza? Dôraz na materiály, na tú kvalitu, na to technické spracovanie. Miši, na čom si postavila ty tvoju značku Michala Luptáková? Čo je to charakteristické pre ňu? Ako ju tvoríš? Tvorím ju od roku 2006, keď som skončila Vysokú školu výtvarných umení. To bolo tiež také ako keby niekedy trošku náročnejšie a trošku menej náročné, lebo počas magisterského štúdia som si, okrem toho, že som si spravila diplomovú prácu, tak som prešla rakovinou, čiže človeku sa potom zmenia ako keby priority a aj diplomová práca môže byť v podstate arteterapiou, takže ja som workoholik a ja tú prácu potrebujem kvôli tomu, aby som mala kde dávať svoju energiu, lebo mňa to naplňa, nie že by som z toho nebola unavená. Áno, som aj unavená z tejto práce, ale na druhú stranu je to práca, ktorá ma ešte stále veľmi baví. Mám ju rada a keby som toto nedokázala aj v tejto chvíli povedať, tak by sme sa nebavili o značke Michala Luptáková, pretože
človek musí byť naozaj veľmi tvrdohlavý a musí to veľmi chcieť a mať to rád, aby to mohol tak dlho robiť. Ako definuješ tú tvoju značku? Čo sú tie hlavné črty alebo také atribúty skôr, ktoré sa snažíš cez tú módu vystihnúť? Ja si myslím, že každá žena dokáže byť krásna, alebo každá žena má niečo, čo sa na nej dá vyzdvihnúť a svoju prácu, najmä pri zákazkovej tvorbe vidím tak, že žena by mala odchádzať spokojná s dobustovaným vizuálom, aby vyzerala naozaj krásne, alebo najlepšie ako sa dá, alebo keď máme nejaké konkrétne zadanie, ktoré je niekedy úplne odlišné, aby to zadanie bolo splnené čo najlepšie, ale s ohľadom na to, aby jej propočnosť bola čo najlepšia, pretože niekedy je úplne jedno, akú konfekčnú veľkosť máte, ale podstatné je, aby ste ju vedeli nosiť. Kati, ja sa chcem spýtať na tie tvoje konkrétne atribúty, tvojej značky, ktoré si naozaj sleduješ, alebo si ich tak strážiš v tom, čo tvoríš a robí to práve presne tebe ten pocit takého naplnenia z tej kreatívnej činnosti. Ja sa hlavne zameriavam na tú pohodlnú a prírodnú modu a na to kladiem ten najväčší dôraz. A vlastne sa snažím zvýrazňovať to oblečenie tým ekoprintom, čo je vlastne kontaktné otlačanie rastlín na odevy. A vlastne mám také dve tie hlavné línie, že vlastne časť je recyklovaná a druhá polovica, ktoré vlastne šijem. A tam dbám na tie jednoduché, čisté línie a s dôrazom na ten print. Ako si strážiš práve tú svoju líniu, ktorá robí tú tvoju značku takou osobitou? Tak ja sa zameriavam hlavne na tie prírodné materiály, takže tam je taký ten veľký limit v tom, že aké sú tie veci a väčšinou tie prírodné veci sú oveľa kvalitnejšie a je tam ten dobrý dôraz. A takisto zase ja už som sa pri fotke naučila, že naozaj sa nedá vyhoviť každému a vlastne mám tých pár svojich vecí, za ktorými si stojím a vlastne tých sa držím. Ale samozrejme, áno, ako už sme hovorili, každá žena sme iná a jedinečná, takže vlastne veľmi rada zase niekomu vyhoviem a keď si nenájde z tej mojej ponuky aktuálnej, tak veľmi rada zase urobím nejakú vec, aby sme zohľadnili priam mňa. To je veľmi sympatické, že vy obe robíte módu spôsobom, že akékoľvek konfekčné veľkosti máte riešiť, tak to nie je problém a neobmedzuje to potom tú kreatívu a ten návrh. Ale ja by som sa chcela spýtať to, čo si ty, Miši, nadhodila, že ten kontakt s tým tvorcom. A to je podľa mňa obrovský rozdiel pri značkách, pri takýchto lokálnych, naozaj originálnych značkách, ako robíte vy, kedy tá dáma, tá žena má možnosť s vami nielen, že vám osobne to zadanie sprostredkovať, ale že my sme sa bavili, že to je častokrát celkom aj taká psychoterapia, alebo ako by som to nazvala, že ten kontakt je tam omnoho intenzívnejší a prináša to aj takú celkom širokú emotívnu nejakú rovinu. Ja sa tak niekedy smejem, keď ženy odchádzajú z ateliéru, že odchádzajú z mentálnych kúpeľov so suvenírom vo forme šiat. Áno, že tie šaty sú tam ten vedľajší produkt, možno až nie. Na začiatku je to ten hlavný produkt a niekedy ten vzťah alebo to, že sa tam naštartujú nejaké procesy v nás, je ten hlavný benefit toho potom celého, lebo aj ja sa nejakým spôsobom mením, čiže zmení sa tým pádom aj moja značka, pretože ja to neviem ako keby úplne oddeliť a som za to aj šťastná, že to tak je, lebo tým pádom je tá značka veľmi osobná. Keď ten osobný kontakt s tou klientkou, s tou zákazníčkou priamo v tvojom ateliéri, ako dôležitá súčasť je to v tom celom procese? Tak pre mňa hlavne vlastne ja mám každý kúsok originál, keďže na každom je ten prírodný print, ktorý síce sa do určitej miery dá ovplyvniť, ale proste vždy je to jedinečný kúsok, ktorý vlastne vyjde, takže je presne pre mňa veľmi dôležité, aby ten človek naozaj prišiel ku mne do ateliéru, dal si ten čas, môže vyskúšať všetky veci, není to nutno skupovať a presne tam sú také tie zaujímavé interakcie, ako či už medzi nami doladíme vždycky človeku presne ten správny kúsok, ktorý je proste presne pre neho. Či už aby mu dobre sedel, aby sa mu hodil, aby sa dobre cítil. My tu teraz sa bavíme po mnohých rokoch, ako už pracujete na svojich vlastných značkách,
o úspechoch, ktoré ste dosiahli. Sú to 2 etablované značky, každá máte v tom svoj prístup, každá máte tú cestu veľmi sebavedomo, ale v tom pozitívnom zmysle zadefinovanú, z ktorej neuhýbate, stále si ju rozvíjate. Ja si však viem predstaviť, že tá cesta nebola vždy úplne taká priamočiara a tiež to nebola vždy prechádzka ružovým sadom. Miši, v tom čase, keď ty si skončila školu, a ty si to už na začiatku spomenula, ty si prešla veľmi ťažkým obdobím a určite to ovplyvnilo mnoho vecí, ako sa vyvíjalo potom neskôr. Ja som asi za to veľmi vďačná, pretože sa mi zmenil hodnotový rebríček a keď sa človeku zmení hodnotový rebríček v 24 rokoch, tak je to vlastne len dobré. Lebo tam nastúpilo to, že to dospenie do nejakého štádia bolo v úvodzovkách trochu rýchlejšie vďaka tej ako keby veľmi vážnej situácii, ktorá ohrozovala môj život a to sa bavíme o tej onkologickej skúsenosti, áno, ktorá prišla. Myslím si, že o tom treba hovoriť, že existujú ľudia s onkologickými ochoreniami, ktorí potom naďalej pokračujú vo svojich životoch. A není to automatický rozsudok smrti. A nezmenia tú cestu možno, nie? Že to bolo ale zmenia. Tak, pokiaľ tí ľudia majú naozaj šťastie, tak dokážu tou skúsenosťou, keď ňou prejdú, istým spôsobom posunúť svoje životy niekam, kde by sa možno bez tejto skúsenosti nikdy nedostali. A to, čo je vnímané pre niekoho ako úspech, nie vždy musí byť v mojich očiach úspechom. To najväčšie dno, alebo také tie veci, ktoré nie sú úplne ideálne, môžu byť najlepším nakopávačom alebo najlepšou motiváciou k tomu, aby sa tá cesta znovu raz rozbehla a išla iným smerom. A to, že je to iné, neznamená, že je to lepšie alebo horšie, len je to iné, ako bol človek možno zabehnutý, ako mu bolo pohodlné a tak ďalej. My keď sme sa bavili, Kati, o tej tvojej ceste, tak ty si práve o týchto úskaliach, ktorým si čelila relatívne často, alebo tak sama si to povedala, tak ty si o tom hovorila s neuveriteľnou ľahkosťou. Ako si to ale v skutočnosti prežívala? Tak ja som sa vrhla vlastne po hlave do tohto kreatívneho biznisu svojho, takže vlastne ja som musela vlastne si naozaj že ujasniť a prejsť takoutou možno komplikovanejšou cestou, že kým som si našla naozaj to, čo budem robiť a čo ma bude naplňať a takisto to bude mať aj svoj odbyt. Takže vlastne tam boli také 2 veľké zlomy, že som pochopila, že od bábik musím prejsť na nejaký iný výrobok, tak som sa vrhla vlastne na vlnu. A veľmi ma to fascinovalo a presne ako sme sa aj ráno bavili, tak som bola presne ten fanatik, že chcem strihať ovce, chcem česať vlnu, chcem ju priasť, chcem ju farbiť. Áno, že ten prírodný proces. A od začiatku to mať v rukách, tak bohužiaľ, no a potom samozrejme ešte vyrábať ten finálny výrobok, tak som pochopila, že naozaj táto cesta nejde, že to je tak zdĺhavý proces, že naozaj sa to nedá. A vlastne na vyváženie tejto komplikovanej činnosti, ktorú som si vymyslela, tak som vlastne prešla k tým printom a vlastne som prišla na to, že áno, chcem otláčať rastlinky, venovať sa móde a našla som techniku ekoprint a vlastne to bol taký ten veľký štart. To znamená, že všetky práve tie úskalia ťa doviedli k tomu, na čom si tú značku potom úspešne vyprofilovala, že to je taký ten najväčší paradox. Dá sa módou uživiť? Módou sa uživiť dá, záleží to ale na vás, aké veľké sú vaše predstavy a očakávania a vaše ciele. Ale myslím si, že šťastný život a robiť to, čo človeka baví, má niekedy veľké benefity oproti tým veľkým nulám na účte. Ono to nie je určite vždy v tom podnikateľskom nastavení určite jednoduché to ustať v tom celom komplexe, čo si to so sebou nesie. A to sme sa bavili, že práve v prípade, keď človek sa chce možno fokusovať na tú kreatívu a popri tom musí riešiť aj tie menej zábavné veci, ako je účtovníctvo a tak ďalej, tak to nie je asi možno úplne, že... Som vďačná za kreatívne účtovničky. Ja som mala cieľ, aby som robila to, čo ma baví. A na to som sa hlavne fokusovala a do toho som dávala všetku energiu. Takže to mi tak akože pomáha pri tých všetkých ostatných veciach.
Že si ochotná prehrísť aj tieto veci. Rôzne úskalia a presne za mňa je najdôležitejšia momentálne tá sloboda, že môžem byť s dcérou veľa podľa potrieb naozaj, že je ešte stále malá, takže presne sa nemusím zrútiť, že 12. februára napíšu, že ešte 3 dni budeme doma. Čo sú veci, ktoré máte teraz pred sebou, ku ktorým smerujete alebo kam sa posúvate? Že sú to nejaké také možno aj nové míľniky alebo nejaké také nové oblasti, do ktorých vchádzate? Tak mňa čakajú 2 prehliadky. Veľmi sa na ne teším. Zase raz sme trochu v strese, ako to už tak býva. A tak krásne som si vybudovala takú klietku z tých krásnych večerných blikavých rôb. A realita... Pre rôzne tie spoločenské udalosti. Samozrejme, však a tak ďalej. Komu by sa nechcelo robiť niečo krásne a chrumkavé a nie vždycky úplne reálne nositeľné. Že čím lepšie sa človek v tých šatách cíti, tak potom ich viacej nosí. Lebo dizajnerská vec nie je nutná, aby bola iba na jedno použitie. Ja som vždy rada, keď tie veci majú dlhý život. Pretože nestali málo energie a málo zdrojov, ani mňa, ani tú klientku a preto by ich život mal byť plnohodnotný a ja sa vždy teším, keď ženy vidia tie šaty ako žolika vo svojej skrini. Pretože vedia, že im tie šaty super sedia, že sa v nich dobre cítia a preto ich potom radi nosia. V akej fáze sa s Momokom nachádzaš teraz, ty, Kati? Tak ja to tak pociťujem, že vlastne som sa dostala na nejaký vrchol a vlastne hľadám teraz cesty, ako rozšíriť svoje pôsobenie alebo vlastne ktorým smerom by som sa mala vydať, tak uvidíme. Mne veľmi rezonovalo, že ty si k tomu pristupovala tak veľmi trpezlivo, že na jednej strane si to zhodnotila, že si treba na to asi zobrať aj nejaký čas a trošku aj taký odstup a pozrieť sa na to aj možno s takým akoby nadhľadom, urobiť taký ten zoom out, nie? Je to také, že hej, že na Slovensku není vyriešená situácia s pracujúcimi matkami a prázdninami dvojmesačnými, takže ja som vlastne mala ako keby 2 v 1. Že som bola aj donútená dať si ten oddych, aj ten odstup vlastne človek získa a teraz pozrie sa na to s čerstvou hlavou. Áno, alebo minimálne s novou energiou. Ale súčasne to možno aj prináša nejakú príležitosť na nejakú možno spoluprácu alebo nejaký nový posun alebo nejaké nové príležitosti, ktoré sa tým môžu otvoriť. Nie? Že to je tiež taký jeden zo spôsobov, ako sa dá na to pozerať, že to nemusí byť len všetko nalinkované, ale môže to byť len otvorené, aby sa ponúkali tak ja možnosti. Dúfam, aj mám naplánované nejaké spolupráce, tak dúfam, že to vyjde a uvidíme. Ak niekto rozbieha alebo zvažuje projekt svoj vlastný v oblasti módy, čo by si odporúčila? Tak za mňa určite zotrvať. Nenehať sa odradiť tými prvými neúspechmi, ktoré určite prídu. Myslím si, že vášenie je základ, vzdelanie pomáha a v každom prípade potrebujete neskutočnú trpezlivosť, pretože ja pri tej práci naozaj dokážem sa dostávať až do takých tých úplne iných sfér a som tam veľmi rada a potom si ma tá realita stiahne zase za nohu naspäť a niekedy príde aj tá excelovská tabuľka na radu. Určite si viem predstaviť, že to mnohé ženy, dámy, ktoré by chceli takúto cestu zvoliť, že to môže inšpirovať, aby zostali v tom svojom nastavení, aby si ho strážili, aby ho rozvíjali, nepodliehali všetkým tým vplyvom, možno aj modným trendom. Pre niektorých ľudí to môže byť jedinečný zážitok, naozaj jednorazový v ich životoch a pre niektorých to môže byť ako keby nový pohľad a nová cesta na to, ako viesť svoj život a viesť svoj šatník a viesť svoj vizuál, lebo to je tá prvá vec, ktorou komunikujeme so svojím širokým okolím. Tak ja sa budem na to veľmi tešiť, budem to sledovať, lebo istým spôsobom to aj v Štiavnici alebo aj mimo Štiavnice s vami žijem, tým, že sme nejakým spôsobom prepojené, takže veľmi vám držím v tom palce, aby ste si stále strážili tú vašu líniu, ktorú roky budujete a nejako ju rozvíjate. Tak nech sa vám v tom darí.